Na chránenom Žitnom ostrove hrozí kontaminácia spodných vôd. Pri stavbe diaľnice D4R7 hlbia štrkové jamy, kde spodná voda presakuje na povrch. V chránenej oblasti je takáto činnosť zakázaná. Stavidel tvrdí, že všetko je podľa pravidiel a ministri dávajú ruky preč. Čo ja mám s nimi spoločného? Čo ja mám s nimi spoločného? Nič. Tí, ktorí to vyťažili, tak oni sa tvárili, že to bolo proste nedopatrenie. Je tu obrovské riziko kontaminácie tejto spodnej vody. Povolenia na takéto zásahy staviteľovi chýbajú. Chce ich vybaviť dodatočne. Bude to stačiť? Pozrite si nový diel Cez čiaru už čoskoro na Sme.sk.